my sme dali príležitosť v zápase hráčom, ktorí sú menej vyťažení, takže išli sme do inej organizácie. Myslím, ten prvý polčas z pohľadu defenzívy bol dobrý, až na jednu chybičku, ktorú sme urobili a super nás potrestal. Samozrejme v tej ofenzíve sme tam toho veľa nemali. Mali sme iba nejaké závary, alebo tie možnosti sme nepretavili do väčších šancí alebo možností. Takže z pohľadu defenzívy to bolo OK. Ten druhý polčas, myslím si, že ak sme vystriedali, super tam nemal nejaké veľké šance takisto, čo sa týka defenzívy do toho stavu. Pokiaľ my sme mali dve čisté šance, áno, keď sme vystriedali, tak boli tam dve tutovky, ktoré v takom zápase musíme premeniť a aby to bolo iné. Avšak potom po tom druhom gole to super ovládol a potom to už mal pod kontrolou do konca zápasu. Takže my sme s tým zápasom, keď sa lámal, mohli niečo urobiť, ale musíme dať gól a to sa nám nepodarilo. Takže super zaslúžene vyhral a postupuje ďalej. Tak samozrejme, sme spokojní s tým cieľom, ktorý sme si dali, ktorý bol postup do ďalšieho kola. Ten zápas možno nebol úplne najkrajší z našej strany, ale bol to taký typický pohárový zápas. Samozrejme, chalani si trošku uvedomovali možno pre nás dôležitosť toho zápasu. Chceli sme veľmi vyhrať a sme si tak u mne počkali možno na niektoré situácie a boli sme efektívni potom a nakoniec to bolo 3-0. Možno ten zápas nebol až taký. Na 3-0 tam mal super zastaviť 1-0 veľkú šancu, ale hovorím, po zápase 3-0 chceli sme postúpiť, to sa nám podarilo, takže z tohto pohľadu sme spokojní a ideme ďalej a musíme sa dobre pripraviť na nedeľňajší zápas proti Trnave. Ďakujeme, nech sa páči otázky. Dobrý večer, ahoj. Ja by som mal dve veci. Prvá vec, ako je na tom Ďukanovič, lebo teda jeho strata ešte Kerema Redžiča by bola asi zásadná pre mužstvo smerom k nedeli. A či to je teda taká aj dobrá pozvánka na tú nedelu? Vyzerá, že aj Trnava sa dobre nabudila, že to bude naozaj taký zápas, také vyvrcholenie tej jesenej časti pre vás teraz. Ďakujem. Tak Ďukanovič pocítil v prednostenom svale nejaké napätie, takže potiahnutie, takže nechcel riskovať, čiže sa pýtal dole, takže uvidíme ako bude reakcia. Samozrejme, ešte nemám úplné informácie, čiže pevne verím, že to nebude nejaké extra vážne a z tohto pohľadu, že ten cieľ, ktorý sme mali postúpiť po víťazstve 3-0 v domácom zápase, som rád, že boli sme efektívni a zápas s Trnavou, posledný domáci zápas jesene a samozrejme veľmi dôležitý pre obidvoch. Trnava chytila dobrú fazónu, posledné 3 zápasy pod Maťom Škrtelom vyhrala. Takže my hráme doma, je to derby zápas, takže ja pevne verím, že ten zápas bude mať aj dobrú kulisu a my určite sa pripravíme a spravíme všetko preto, aby sme odorali dobrý zápas, potešili našich ľudí a určite budeme chcieť vyhrať, aj keď bude to derby zápas, ale iný cieľ ako víťazstvo mať nemôžeme. Páči sa? Dobrý večer. Braňo, chcem sa spýtať na ten úvod zápasu, možno do tej 40. minúty, kým v podstate vám vyšla tá akcia, Damir otvoril skóre. Ťažko sa vám hrá proti tímom, ktoré hrajú v tom hlbšom bloku? Tak samozrejme, že nie je to jednoduché hrať. Tam nám znova chýbala trošku niekedy také držanie lepšie pozície a rýchlejšia hra. Pár situácií sa nám hlavne cez tú stranu s Andreasom Gruberom, Kapanadzem a Dámierom podarilo dostať sa za chrbát a tam nám zase chýbalo nejaký polkrok finálka, čiže super, ale treba takisto rešpektovať silu super, aj keď tam mal nejaké zmeny, ale sú v pohode a bolo vidieť to sebavedomie, ktoré majú, čiže Tono Šolty spravil super robotu s nimi a je to veľmi nepríjemné mužstvo, Michalovce kombinačné, keď im dáte priestor, ako my sme im dali, čiže nefungovalo nám to úplne prvý počas všetko, jak sme chceli, ale hovorím, aj na obranu možno trošku chlapcov v danom momente, že možno taká dôležitosť toho zápasu, ktorý sme chceli veľmi zvládnuť, tak v niektorých situáciách sme boli takí precízni a z toho super sa dostával, aj keď do nejakej vyloženej šance sa nedostal. Čiže strácali sme tú trpezlivosť niekedy a je to také už oboraté klíše, tie posledné domáce zápasy, čiže aj z tohto pohľadu ja som rád, že nakoniec sa nám to podarilo zlomiť. Tam mal hneď Damier ešte jednu šancu, mohlo byť za chvíľku 2-0 do polčasu, ale hovorím, vážime si postup a to bolo dnes najdôležitejšie, keď hovorím, herne možno nebolo to úplne ideálne, ale na druhej strane chalani dali na ihrisku všetko. Ten druhý počas, tak u mne sme si trošku počkali a dokázali aj my toho supera potom potrestať na konci a ten druhý gól ja si myslím rozhodol. A na konci dali sme 3 góly, takže ja si myslím, že asi zaslúžene ideme ďalej.
Damir dvojgólový, naozaj pre vaše mužstvo skvelý hráč. Ako veľmi náročné bude smerom k tej nedeli možno to vymyslieť, aby to na tom ihrisku aj bez neho fungovalo? Bude chýbať? Tak to vieme, že Damir vlastne prakticky posledný zápas tejto jesenej časti, tým, že má ten dres ligy, ale ja som veľmi rád, že sme chystali na to, že na ten pohár, že vlastne veril som, že nám pomôže a dneska na ihrisku iba ukázal svoju kvalitu a v tých situáciách, že tie šance premenila. Ja som rád za neho, aj keď samozrejme on sám vie najlepšie, že spravil tú hlúposť a bude mu tu chýbať, ale na druhej strane dostanú šancu ďalší a určite postavíme tú zostavu tak, aby sme tú svoju silu mali a na to tu chalani sú a makajú každý deň z toho kádra, aby keď príde šanca, boli pripravení, takže určite nájdeme spôsob, variantu, ako to postaviť a ja verím tomu, že budeme mať silu a ten zápas nedeľu, keď ľahký nebude, určite zvládneme.